Agrosektor dlhodobo trpí nedostatkom pracovníkov. Ich priemerný vek sa neustále zvyšuje, prílev mladých ročníkov do odvetvia je pomalý. Odborné školy zamerané na poľnohospodárstvo ročne navštevuje okolo 5000 študentov. V 90. rokoch to bolo aj 4-krát viac. Prečo je poľnohospodárstvo pre dnešných mladých ľudí málo atraktívne a ako to zmeniť? Pozvanie diskutovať o tom, kam smeruje v slovenské poľnohospodárstvo, prijal pán Tichomír Bučko, majiteľ a predseda družstva vo Veľkých Hraškovciach. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Na úvod, vy ste sám vyštudovaný poľnohospodár, tak skúste sa nám troška predstaviť možno aj to, že aká bola tá vaša motivácia venovať sa poľnohospodárstvu a ísť študovať práve týmto smerom? Tak ja som sa narodil v 59. roku a moja rodina počíta z babka, dedo, mama, všetci robili v poľnohospodárstve. Otec bol prvý v dedine, ktorý odišiel z poľnohospodárstva robiť tesára. Mamka bola dojička, krmička a starý otec aj pastiera robil. A je do roboty normálne na družstvo, už keď bolo založené predtým, mali 6,8 hektárov pôdy, o ktoré sa starali a stále sme mali doma taký dobytok, ošípané a kone a ďalšie. Ja som sa tak vyrastol. Po základnej škole som skončil v 78. vo Veľký Kapušanov gymnázium a v 78. som išiel do Nitry na Vysokú školu poľnohospodársku, kde ma prijali na agronomickú fakultu odbor zootechnický. Tam na tom odbore som skončil v 83. a nastúpil som ešte rok na vojenskú službu a potom do Oborina na IRD Rozkvet Oborín. Mal som s nimi už počas návštevy školy podpísanú v 3. 4. ročníku zmluvu o tom, že dali mi také finančný príspevok prostriedky. Alebo prostriedky s tým, že 5 rokov odrobím po skončení školy na družstve. Tam som aj nastúpil v 83. Potom som, jak som spomenal, odišiel na rok na vojnu, som sa vrátil a tam som robil 10 rokov hlavného zootechnika. Potom prišla tá doba 89, tá zmena politického systému, každým sa rozvádzal, tie družstva sa delili, keď ich bolo predtým zložené počas socializmu 5-6 dedín, každý sa delil, každý sa odtrhával, tak takisto aj nás to dotiahlo a v 93. roku, po tých 10 rokov, v podstate sme sa rozdelili od Oborina, a kde ma zvolili za predsedu družstva, to som veľmi nepríjemne som prijal, lebo nechcel som to robiť. Bola to veľmi, veľmi zvláštna doba, mal som obavy, bol som ešte pomerne mladý človek. No ale nakoniec dopadlo to tak, jak to dopadlo. V 2006 roku som v podstate skončil druhú vysokú školu, stupeň bakalára. Išiel som robiť na poľnohospodársku tiež vysokú školu ako ekonomickú, lebo od 2002 som začal robiť súdneho znalca, odbor poľnohospodárstvo, ochrana pôdneho fondu, rastlinná výroba, živočíšna výroba plus všetky škody, ktoré vznikajú v poľnohospodárstve a potreboval som trošku tie časti takým spôsobom obnoviť. No a potom v 2016 roku boli sme dvaja na družstve spoločný si, ja som mal väčšinový podiel a v 2016 sme sa rozdelili, rozišli, kolega išiel iným smerom a od 2016 roku v podstate ja som sám aj majiteľom. Je to v podstate rodinná firma, kde manželka, syn a dcera sú spoločníci a robíme to poľnohospodárstvo vo Veľkých Hraškovciach. Čiže to vyústenie a to premostenie tak poľnohospodárstvu bolo také automatické a pripisujete to aj tomu z prostredia, v ktorom ste boli vychovávaní, z ktorého ste žili, že malo toto na vás vplyv, alebo bola tam aj nejaká iná voľba, alternatíva, taký plán B, že čím by som ešte mohol byť? Od malička som sa sníval o tom, že budem takde žiť pri lese a budem robiť biológa a budem sledovať chrobáčiky, budem sledovať burinky. Aj som maturoval z biológie. Mm-hmm.
na gymnázium, ale doma stále ma viedli k tomu. Mali sme doma tie kravy, kone, ošípané, všetky druhy drobnej, hrabavej, aj vodnej hydiny. V tom som vyrastol, od malička sme chodili okopávať, zbierať plody. A u nás regionálne to bolo také, v podstate už keď človek sa tam narodil, už mal určený aj smer. Lebo v tom čase neboli také veľké možnosti, ale ja som vedel, že toto chcem robiť, aj toto budem robiť. Takže v podstate bolo to také, ani som nerozmýšľal o tom, že či dá kde inde ísť, alebo dá kde. Podal som ešte žiadosť do Rimavskej Soboty tiež na poľnohospodársku ako na stavbu, ako odbor ekonomický, ale súčasne ma prijali aj tam, aj do Nitry, tak som išiel na vysokú školu. Vy ste v tej úvodnej odpovedi spomínali, že to kedysi fungovalo tak, že keď ste dostali teda nejaký ten príspevok na štúdium alebo nejaké teda financie, korunky, peniažky na za dotovanie, tak potom ste boli teda museli nejakú časť u toho poľnohospodára odrobiť, čiže mať odrobené nejaké roky. Bolo toto dobre nastavené, keď to tak bolo? Viete, takto, musím k tomu ešte povedať toľko, že keď som mal 19 rokov, môj otec zomrel a mal som ešte brata o 4 roky mladší a mama v podstate sama robila na nás. A jak som nastúpil na vysokú školu, tie financie v podstate neboli to veľa, lebo dostával som 100 korún týždenne, 400 korún za mesiac z družstva, za to, že potom po skončení tam budem odrobím v podstate 5 rokov. Uh-huh. Ale aj tak by som neišiel nikde robiť, len na družstvo by som išiel. A keď bola tá možnosť, tak som to v podstate aj využil a už ma to aj potom viazalo, že tých 5 rokov prvých mám tam robiť. Dostal som ponuky po skončení školy, mal som ísť robiť vojaka z povolania. Vtedy som nastúpil na družstvo, 1650 korún som dostával. Oni mi minúkali 4300 korún v Trebišove. Neišiel som. Dostal som ponuku za 3500 korún ísť do slovenskej, vtedy ešte poisťovne. Jeden pán odišiel a mal som ísť na likvidáciu hospodárskych zvierat. Odmietol som. Život asi tak chcel, aby som tam zostal. Nikde som, ani ma nelákalo, ani som nechcel ísť. Stále som chcel robiť to poľnohospodárstvo a hlavne tú prvú výrobu. Venujete sa teda práci v tomto odvetví prakticky celý život, máte tú celoživotnú skúsenosť a viete porovnať aj jednotlivé doby a priebeh tých rokov, ako sa agrosektor zmenil oproti tomu, keď ste začínali, keď ste boli čerstvý absolvent po tej vysokej škole a postupom času. Tak v prvom rade v tých časoch sa robilo v stovkách sa dalo počítať ľudí, čo robili na družstve. Ručne sa ušetrovali hospodárske zvieratá, ručne sa odpratoval maštálny hnoj, dojenie bolo všetko ešte do konby. Ja som ešte prežil dojenie, keď som bol malý chlapec, že ženy chodili ručne dojiť a každá rodina mala určité dni v týždni, že ja neviem, prvý dva dni pôjdeš a potom ďalší. Potom neskôršie sa tu začalo rozvíjať. Samozrejme tá technológia a tá technika išla dopredu a staré majerky sme vymenili za traktory, ktorí pre nás ešte boli také ako že len rozprávka, John Deere a New Hollandy a ďalšie tie traktory, ktoré sme len, keď sme videli, tak sme len vo filmu videli. Samozrejme, s tým, že sme nadobudli tú novú technológiu, potrebovali sme zvýšiť aj kvalifikáciu tých našich ľudí, lebo v podstate títo ľudia, ktorí tam boli vtedy, nevedeli to ovládať. Viete, najhoršie to bolo, ja som aj vtedy hovoril, že mali sme vtedy 2400 kusov hovädzieho dobytka v oborine, keď som tam robil a starali sa o to tá najnižšia kvalita ľudí. Pri tom, keď sme to prepočítali, tak hodnotovo to bolo najdrahšie na celom družstve. Čiže nemali sme kvalifikovaných ľudí. A hlavne potom, keď prišli tie nové stroje, tam už boli problémy, tam mi trebalo doškolovania
Posielali sme ich na rôzne kurzy, ktoré v podstate aj tí, čo predávali, nám pomohli urobiť na rôzne školenia. Takže že tá doba sa strašne zmenila. Uh-huh. Takže teraz nerobí ani 1-10. Čo sa týka pracovných miest a práce v poľnohospodárstve lepšiemu, uh-huh. Keď to porovnáme s tým, že kde sme sa došli, aké má postavenie teraz poľnohospodárstvo, aké malo vtedy, netvrdil by som, že lepšiemu. Uh-huh. Vtedy, viete, poľnohospodári boli ako niekedy uznaní ľudia. Povedali, že hej, lebo to je tvrdý chlap, lebo robí poľnohospodárstvo, ten sa stará o dobytok, ten sa stará o pôdu, vyrába pre nás potraviny. Potom prešla doba, že 96-97 v tých rokoch, keď som potreboval vybaviť hoď 200 000 korún úver, nikto s nami nechcel rozprávať preto, lebo s poľnohospodárstvom my sme neboli pre nich lukratívni a neboli sme pre nich ani takí dôverní partneri. Uh-huh. Takže že v podstate to sa zmenilo. Aj bolo medzi tým aj zlé. Čo sa týka technického charakteru, je tam obrovský nárast. A ono sa pri tom nezmenilo až tak veľa v tom, že naozaj aj dnes je ten poľnohospodár ten človek, ktorý dáva tie potraviny v konečnom dôsledku ľuďom na stôl, ale asi ten prístup alebo povedomie možno v spoločnosti už nie je také, aké to bolo kedysi. Slovensko koniec koncov patrí aj ku krajinám Európskej únie, kde za posledných 15 rokov najviac klesol počet ľudí pracujúcich v poľnohospodárstve. Je to čiastočne výsledok aj tých efektívnejších procesov, ktoré sme spomínali, tej mechanizácie, ktoré keď niektoré teda stroje nahradili prácu ľudí. A nízky záujem mladej generácie pracovať v tomto odvetví, tak s týmto ide ruka v ruke. Prečo je teda to poľnohospodárstvo pre tých dnešných mladých ľudí tak málo atraktívne? V prvom rade ja si myslím, že každý mladý človek, čest výnimkám, nechce tvrdo pracovať. Keď má možnosť ľahšou prácou si zarobiť, dosiahnuť ten istý výsledok alebo zarobiť také peniaze, tak určite nepôjde robiť ťažšiu prácu. To je prvá vec. Druhá vec, majú ešte ľudia také akože odpor. Predsudky. Tam pôjdeš predsudky, pôjdeš do smradu, pôjdeš tam. To už vôbec nie je pravda. Keď je pravda, tak čiastočné. A tretie, čo by som ešte tak vyzdvihnul, že každý mladý človek chce mať voľno. Chce mať Vianoce, chce mať Veľkú noc, chce byť s rodinou, chce ísť v lete na dovolenky s kamarátmi. Poľnohospodárstve to sa nedá. Poľnohospodárstve. A chce mať home office, a to sa tiež poľnohospodárstve často nedá. Nedá sa. A poľnohospodárstve, keď chcete, nedeľa, sobota, sviatok, či Veľká noc, či Vianoce, stále musíte zvieratá nakrmiť. Keď príde august, nemôžete ísť na dovolenku, lebo treba pozbierať úrodu, treba pozbierať pšenicu, už treba pripraviť pôdu pre sejbu repky ozimnej. Príde jeseň, príprava pôdy, zber kukurice a slnečnice a ďalších jesených. Čiže keď tam máte také hlubšie obdobie, tak je to jedine december, január, alebo dokonca februára. To som sa chcel spýtať, že kedy dovolenku je teda poľnohospodár. Tak jedine v tých časoch by mohli ísť na dlhšie dovolenky. Lebo, a práve preto tí mladí ľudia takým spôsobom nehurnú do toho poľnohospodárstva. Vydvihol by som ešte jednu vec. Neviem, komu to ako dať, akože vyčítať, ale zoberte si, že krajina ako Veľké Kapušany okolie, tá južná časť nižiny, ako východoslovenskej, tam stále bolo 90% zamestnaných v poľnohospodárstve. Uh-huh. Ľudia odchádzali do Ameriky, zarobili ťažké peniaze, roky neboli s rodinami, posielali, ženy z toho kupovali pozemky. Teraz, keď bojujeme o poľnohospodárstvo v Kapušanoch, ruší a poľnohospodársku strednú školu, čiže nemáte žiadného odborného pracovníka, ktorého by ste mohli zobrať. Uh-huh. Vo Viničkách, keď bojujeme dlhé roky s Maďarmi, aby uznali Tokajskú oblasť, rušia ako Viničky, čo bola vinárenská stredná škola, už tam vyučujú rôzne
murárov a kuchárov a neviem čo. Takže keď zoberete mimo Sobranec a ešte Michalovciak, tá ekonomická časť, poľnohospodárskej školy dole, už nikde nemáte ani školu. Mm-hmm. Predtým boli učňovské školy, lelesy, kde boli dojičky a traktoristi sa učili. Teraz to všetko sa likvidovalo. Každý ide na ekonomiku, každý ide na počítače, každý ide hoci kde iným smerom, len nejde na to poľnohospodárstvo. Čiže aj toto je výsledok toho, kde sme teraz. Mm-hmm. Potom sa naskytá možno taká otázka, či majú tie agroodbory na školách ešte skutočný zmysel a či sú študenti, ktorí vôbec aj na tie školy, ktoré nám ešte zostali, či sú to mladí ľudia, ktorí rátajú s tým, že budú pracovať v tomto odvetvi, alebo je to viac menej len taká povinná jazda, čo si vyštudovať? Viete čo, určite vo veľkej miere je to povinná jazda, že však choď, hoci kde, máš tam, ja neviem, po ruke, takú vysokú školu, takú toto. Sami vedia, že sa s tým nikde sa neuplatnia, ale budeš mať vysokú školu. To, uh-huh. to je základ. To je základ, hej, to určite. Určitým spôsobom aj toto ovplyvňuje tu ľudí. Ale na druhej strane a nevidím ani zo strany ako nazvať vyššej moci, aby takým spôsobom to podporovali. Viete, mali by sme vychádzať z toho, že ten región, čo má, čo malo, z čoho žili, mm-hmm. ako žili. Teraz ja si myslím, že Slovensko je krásna krajina, východné Slovensko zvlášť krásna krajina. Nemáme, ja nechcem percent tak rozprávať, ale nemáme využité skoro nič z agroturistiky. Mm-hmm. Je to časť poľnohospodárstva. Ja sa snažím na našom družstve robiť každý rok deň otvorených dverí. Chodí tam tisíce ľudí pozerať zvieratka. V máji, v júni po 50, po 100 detí máme na dvore. Máme vyššie 30 druhov zvierat, čo chodia tam v podstate zblízka alebo urobiť prvé kontakty so zvieratami, lebo tie deti prídu z bytovky a nevideli husy. Oni nevideli uh-huh. živé zvieratá. Uh-huh. Mali sme také prípady, že sa pýtali, že kde je fialová krava. Hej, že Milka. No áno, však oni v podstate to poznajú. Uh-huh. Čiže my sa snažíme len je to málo. Málo. Viac by trebalo investovať do tej infraštruktúry na tú agroturistiku. Je to veľmi bolestivé, že napríklad na východnom Slovensku nemáte, alebo na celom Slovensku nemáte jeden rybník na generačný odchov rýb. Kupujeme všetky generačné ryby, čo sa týka kapro a ďalších, Čech a ďalších. Dalo by sa urobiť. Jednoducho nie je vôľa. Nie je snaha rozvíjať tú akvakultúru u nás. A v podstate aj to by bola časť tej agrokultúry. Uh-huh. Skúste, pôjdete len tu vedľa do Maďarska, na každých 50-30 km máte rybník. Kde u nás nájdete? Na východnom Slovensku máte 3 a plus zemplickú širavu. Alebo viete, že tam by sa dalo zamestnať a pritiahnuť tých mladých ľudí. Dneska už nie je pastierská robota tak, jak bola dakedy. Dneska v podstate len keď má takto rád prírodu a má rád zvieratá, tak by sa vedel uplatniť. Na to by sme aj nadviazali, lebo sú potom mladí ľudia, ktorí pochádzajú práve z rodín, kde sa gazduje. Aj vy ste v takejto rodine vyrástli, tak mali ste ten vzťah k tomu poľnohospodárstvu, tej prírode, zvieratám, k výrobe úplne asi iný, ako možno iná generácia. A potom sú takí mestské typy ľudí, ktorí síce študujú v tom agropotravinárstve, ale už teraz vedia, že tam nikdy nebudú robiť a že na ten vidiek nechcú ísť. Tak môže mať aj toto vplyv na tých mladých ľudí, že to prostredie, v akom vyrastajú, aká je tá rodina, aký je ten vzťah k rodiny k tomu agrosektoru? Viete, to je v každom prípade áno, lebo ako to decko vychovávate, čo mu dávate jesť, lebo toto ešte bude celý život. Pardon, preruším, ale vy ste na úvod spomínali, že ste rodinná firma, ktorá sa tomu venuje, čiže už aj vy ďalej ste tú ďalšiu generáciu svojich detí k tomu viedli. Lenže u nás je to trošku inakšie. Môj syn je právnik. On robí právne služby pre náš podnik. Ja robím poľnohospodárstvo. Manželka, mám ešte reštaurácie a penzión. Ona robí mm-hmm. tú reštauračnú činnosť. Dcera robí v Košiciach, takže
ona je len ako členka, priamo sa nezúčastní. Viete, dneska aj ja mám s tým problém, že komu to dostám. Lebo v podstate ani syn, keď už tak rozprávame, on je vyučený právnik. On, keď bude sa zaoberať spoľnohospodárstvom, tak jedine takoho si nájde a najmä a bude ho kontrolovať. Tak nepriamo. A nepriamo. Uh-huh. Ale ja som v tom vyrastol. Ja som každé ráno, večer videl, jak babka dojila, jak krmila, jak všetko. My sme v podstate v tom vyrastli. Tá generácia už je preč. Uh-huh. A títo ľudia, keď sú ešte v takých rodinách a v takých miestach, kde ešte sú tie zvieratá, tak viac možno, že budú mať vzťah ku tomu poľnohospodárstvu, ale už nie takému spoločnému. Už každý si vytvára svoje, bude mať 10 kráv, bude mať 20 kráv, bude mať 30 kozí, čiže oni sa budú starať o svoje zvieratka a už nebude nikdy, podľa mňa, také združenie alebo družstevňovanie, jak niekedy bolo. Ako je to s mladou generáciou ľudí u vás, ktorí sa priamo teda u vás venujú poľnohospodárstvu? Cítite aj vy, že ten prílev mladých ľudí nie je taký, ako by mohol byť? Keď to mám rozobrať, tak mám tam pár ľudí takých, ktorí v podstate ich otec tam robil, alebo už ako zomreli, alebo už sú v dochodku. A v podstate oni, ich cieľ bol, že chceli byť traktoristi, chceli byť poľnohospodári, chceli pokračovať v tých otcových šlapajach. Uh-huh. Mám aj takých ľudí, ktorí u mňa robia kvôli tomu, že nemajú iné možnosti sa zamestnať a potrebujú aspoň nejaké peniaze zarobiť. A príde 5-6, z toho 1-2 zostanú takí, čo sa im zapáči a je rád, že v podstate, že toto robí. Ale mohol by som povedať, že to robí preto, lebo musí. Taká staršia generácia, ja som najstarší už na tom družstve, ale moje kolegyne, čo sú tam, tak oni, čo sme ešte spolu robili v Oborine, to už oni sú nad 50-ky, oni čo tam robia ešte ďalšie. Viete, dneska už nenájdete ekonomku. Každá dobrá ekonomka má svoju firmu. Doneste mi, zaúčtujem, pošlem vám. Ale takú pracovnú silu, ktorá bude tam žiť s tým družstvom od rána do večera, bude to riešiť problémy, tak už nenájdete. Také externé. Viac máte tých externých. Strašne veľa ľudí teraz ponúka práce, kosenie externé. Nemusíte sa starať o mzdy, nemusíte sa starať o odvody, o opravu strojov, o poistenie strojov. Dáte naftom, príde, pokosí vám, zaseje vám, dovidenia. Ale to, aké by sme išli naspäť, ak bolo pred 50 rokmi, tie STS-ky, že vytvárali pri každom meste alebo každom okrese 1-2 a oni mali stroje a chodili na jednotlivé družstva postrekov a neviem čo za poplatok. Ale v podstate to združstavňovanie nie je len z toho. Tie zvieratá musíte krmiť každý deň. To nemôžete dať takomu, že poď. Externe vám to niekto bude chodiť krmiť každý deň. Alebo online. Tak. A my sme to už tu spomínali, že to dnešné poľnohospodárstvo nie je len o vedre a lopate, že v predstavách spoločnosti však ale tento obraz žije aj naďalej. Poľnohospodárstvo sa v mnohých veciach zmodernizovalo, využíva techniku, ktorú treba vedieť ovládať, čiže tam nadviazujeme na tú kvalifikáciu ľudí, na tú kvalifikáciu tímu, ktorú je potrebné urobiť. Mnohokrát teda nestačí už len tá manuálna zručnosť. A mladí farmári to už nie len to, čo bolo kedysi, čiže chodenie po poliach a živočíšnej výrobe, dnes je tá prevádzka čistá, pracujú v čistom prostredí s počítačmi, častokrát s modernou high-tech technikou, ktorú treba vedieť ovládať. Čiže ako zvrátiť tú predstavu u mladých ľudí, ktorí majú možno také skreslené predstavy o tom poľnohospodárstve, že ten poľnohospodár sa naozaj nerovná len tie špinavé monterky? Viete, ja som už dávno hovoril o tom, že aj počas mojej navštevy vysokej školy, že po prvom ročníku každého by som poslal rok na prax. Aj dneska ho príjmete na SPT-šku, príklad, hej, bývalú na tú poľnohospodársku školu, skončíš prvý ročník, chceš ďalej pokračovať, po roka choď do výrobného podniku. Mhm. Nie na takého, neviem, externého, tam, čo o poľnohospodárstve rozprávajú, priamo tam, aby si videl. Nie na manažéra poľnohospodárskeho. Nie, aby si videl, ako sa robia tie práce, čo to je vlastne, aby si vytvoril tie prvé kontakty.
A návyky. A to málo, že majú tam 7 týždňovú, majú tam 3 týždňovú prax. Nie. Ty tam pol roka buď, potom ten dotyčný ti napíše, áno, absolvoval ten prax, pôjde a inakšie bude pozerať. A potom on sa rozhodne o to, že či pôjde na to poľnohospodárstvo. V prvom rade tam by videl, že sú vyhriané sedadla v traktoroch, vyhriaté klíma v každom traktori. Všetko je automatizované. Dneska máte automatizované, že keď sejete, všetko vám ukazuje, kde sejalo, koľko sialo, ktorá časť seje, ktorá nie, či postrekujete. Všetko je automatizované. Krmenie zvierat, krmné vozy, nakladače, GCBčka, či New Hollandy, či ďalšie. Čiže v podstate tam už je strašne málo fyzickej. No určite pozametať treba, pozbierať treba. A vytlačanie maštaného hnoja. Všetko sa robí strojom. Rozmetávanie maštaného hnoja, čo dakedy sme chodili a ručne rozmetávali. Všetko sa nakladá na rozmetávače, všetko ide vonku. To sú obrovské, veľké kapacitné vozy, ktoré majú 22 tón a raz, dva vám ten hnoj za 3-4 dní rozmetá. Čiže v podstate tá technika je veľká. Len ku tej technike potrebujete mať aj vzdelaných ľudí. Nemôžete tam dať človeka, ktorý nevie čítať a písať na traktor, ktorý má od 120 do 220 tisíc. Alebo na kombaj, čo má 360 tisíc. Lebo on keď tomu nebude rozumieť a nebude chcieť rozumieť, tak vám urobí viac škody a potom je to so všetkým tam koniec. Takže ono chýba aj taký ten dotyk s praxou a s realitou? Určite. Viete, raz vidieť alebo stokrát počuť. Raz, keď pôjde tam a sadne do toho traktora vedľa traktoristu a celý deň s ním tam bude a ten mu povysvetlí, bude vidieť, ako to robí, ako to celkom zmení jeho rozmýšľanie. Keď pôjde raz na týždeň do maštále a bude vidieť, ako sa tam robí, ako sa tá kráva telí, ako sa to teliatko nacicáva prvé glgy z toho mliečka. Všetko by sa zmenilo a určite by sa našli ľudia, ktorí povedali, áno, toto chcem robiť. No a z nich časom určite by vyrastli potom dobrí poľnohospodári. Ono sú na jednej strane aj tie predsudky tých mladých ľudí o tom poľnohospodárstve, ale ruka v ruke s tým ide aj tá verejná mienka, ktorá možno o agrosektore nie je príliš pozitívna, lebo absolvent si teda povie, že som mladý človek, chcem pracovať za počítačom, chcem pracovať v banke, chcem byť nejaký biznismen, manažer, ITčkár, to je také teraz moderné a populárne a nechcem, aby mi teraz hovorili, že som farmár, lebo ono je to niekedy, sa niektorí to možno považujú až za také znevažujúce, potom vidíme tie také vtipné relácie typu, že farmár hľadá ženu, čiže farmár si ani ženu nevie nájsť, ak je niekto farmárom, že tá verejná mienka spoločnosti o farmároch a poľnohospodároch nie je príliš pozitívna a toto asi tiež tomu neprispieva. Viete, pred 10 rokmi som rozprával s jedným kamarátom mojim, ktorý žil v Nemecku a Rakúsku a hovoril mi vtedy, že tam poľnohospodár sa, pre mňa je to poľnohospodár, pre mňa nie je farmár. To pojem, to je poľnohospodár. Možno si vysvetliť aj tie pojmy zase pre laika. Ten poľnohospodár, že sa ťažko žení. Že tam, keď je našiel ženu Nemec, tak našiel z východného bloku. Lebo aj medzi ženami bolo, že ty keď sa vydá za poľnohospodára, každý deň krmiť, dojiť, starať sa, bez víkend, bez soboty, bez nedele, je to spôsob života. Ano. A určitým spôsobom to ovplyvňovalo aj tých ľudí. Takže v podstate ten, kto ide do poľnohospodárstva, mal by vedieť, do čo ide. A dneska sú tie všelijaké projekty pre mladých farmárov a veľa ľudí to využíva. Pritom absolútne nie za to to robí. Vidím to na viacerých, že ho to zaujíma. Láka ho, že dostane, ja neviem, 50 tisíc eur za 5 rokov, alebo 25 dopredu a ďalší 50% na konci. Jeho to láka. On si myslí, že teraz dostanem tie peniaze, lenže za tie peniaze treba začať robiť. A potom väčšinou tak skončia, že v 3. 4. roku už je problém, lebo nedodržal toto a ten kontrolný systém je tam dosť veľký.
Ja som v úvode spomenula takú štatistiku, že odborné školy zamerané na poľnohospodárstvo ročne navštevujú okolo 5000 študentov. V 90. rokoch to bolo aj 4-krát viac. Čiže je v súvislosti s tým, ako prilákať do poľnohospodárskeho sektora mladých ľudí a novú generáciu, a dôležitá aj spolupráca so školami? V prvom rade škola ako samotná nepriláka ľudí. Musí ponúknuť viac. Sú tam určité, počul som, že sú tam také, neviem koľko dávajú na študenta, euro 2-3 nárok, aby ich kde zobrali. Tie študenti, keď je to poľnohospodárska škola, tak by mali zobrať kde na poľnohospodársky podnik a nie do parku, do Košíc. To je jedna vec. Ďalšia vec, keď dobré kvalifikovaní učitelia im ukážu tú cestu, lebo to je veľmi dôležité. Že áno. Alebo aspoň kedy si to tak bolo. Viete, ja som poznal v Kapušanoch učiteľov, ktorí odišli robiť po 20 rokoch praxe z družstva. Išli učiť na tú školu. Určite, že ten vysvetlil ľuďom alebo deťom skutočné veci, nielen teóriu. Ja som, keď som chodil na tú moju druhú vysokú školu, kvázi, ak som to nazval, tak bol tam jeden pán docent, čo ma skúšal. No a potom po skúške mi hovorí, že pán predseda, nemohli by ste ma zobrať aspoň na jeden deň ku vám. Ja sa vám priznám, ja už 22 rokov som nebol vo výrobe. Ja už učím a neviem čo. Jednoducho, ja keď som chodil do Nitry, tak okolo bolo, neviem, 13 či koľko tých dedín, kde bolo veľkokapacitný kravín, ošipáreň, kone. A my sme tam chodili na odbornú prax. A on hovorí, že to sa všetko ako privatizovalo, všetko sa likvidovalo. V podstate hovorí, on už nemá nič s praxom. A toto chýba. Lebo viete, nechcem sa opakovať. Keď raz to uvidíte, keď zo 100, dvaja sa im to zapáči, už je to prospech. Ale keď to neuvidíte, viete, ale z počutia, z teórie, tak to je veľmi ťažké. Takže určite že ja by som to inakšie celkom netvrdím, že aký som múdry, ale tam chýba tá prax, chýba predtým, aby chodili, predtým chodili normálne, kam, keď si išli na vysokú, či na medzeve, keď ste robili maturity, tak rok ste museli byť na družstve. Teda chodili, prichádzali k vám. Chodili ste tam, ja neviem, každý mesiac jeden týždeň do školy, ale 3 týždne ste boli na družstve a potom ďalší rok ste urobili tú maturitu. Ale tam ste boli a ste sa rozhodli, že áno, chcem pokračovať a budem to robiť. A ešte raz by som chcel zdôrazniť hlavne tú agroturistiku. To je veľmi dôležité. Nemáme to využité. Keď vy si len tu pozriete okolo Sobranec alebo okolo nás, všetko tu máme. Všetko, len takým spôsobom to... Nevieme využiť ten potenciál asi regiónu, ktorý ponúka? Ten potenciál je daný, len nevyužitý. Takže... To je ten celý. A čím ďalej, viete, keď na jednej ruke budem spočítať, koľko družstva okolo nás chová dobytok. Sú to tie zahraničné firmy, ktoré odkupovali 8 až 10 tisíc hektárov poľnohospodárskej pôdy. Ani jeden kus nerželen dobytka, ani kozu nemajú, ani zajaca. Ja sa pýtam, ako sa dá robiť poľnohospodárstvo bez živočíšnej výroby. Všetko len na báze umelých hnojív a chemikálie, však to je vykrádanie zemi. Keď naspäť nedávate tú hmotu, čo tam patrí, viete, že v podstate tá pôda dakedy sa vyčerpa. Oni tu možno nebudú, lebo to predajú, odídu. Ale my tu zostaneme. A robiť poľnohospodárstvo bez toho, aby ste mali živočíšnu výrobu, však to tam patrí. Ja si myslím, že to je prvá vec. Ako máte teda vy priamu skúsenosť s žiakmi, ktorí prichádzajú k vám na prax, alebo s nejakými čerstvými absolventmi? A či sa to tými rokmi aj menilo, že tí študenti boli buď lepšie alebo horšie pripravení? Na začiatku, keď prišli deti alebo v podstate študenti na prax, tak títo študenti mali také základné znalosti.
netrobelom vysvetľovať, že na koľko mesiacov sa tá krava otelí. Netrebalo povedať, že toto je pšenica, toto je jačmeň, nebol to problém. Dneska študent pred pol roka pred maturitou nevie rozoznať pšenicu od jačmeňa, nehovoriac o tom, že ovoz, čo je. Na repku mi povedali, že na čo mám plný hangár maku. Hej, tiež z praxi nepozná tú repku. V podstate vidno, že im toto, čo som pred chvíľou hovoril, chýba im tá prax. Lebo keby on tam aspoň pol roka bol, tak také veci nepovie a aj by to ovládal. Ale všetko sa učí teoreticky. V podstate ten mag je skoro taký ako repka. Je to čierna guločka. Takže, viete, ale neviem dosť dôrazňovať, že tam je tá chyba. Veľa ľudí aj zavreli, no nikto sa nehlásil. Ani nejšie na tú poľnohospodárskú školu, lebo v podstate nevideli v poľnohospodárstve žiadny prospech. Nevideli nič, že by sa dopredovalo. Čo sa týka výroby, čo sa týka ďalších, povedzte jednu vec konkrétnu, keď už o tom rozprávame. Na východnom Slovensku nenájdete nutnú porážku. Je to zakázané. Poviem vám jeden taký konkrétny prípad. Ja neviem, kráva sa rozštiepí, alebo vážime dobytok a preskočí plot, lebo sú aj také, a zlomí nohu. Na bitunok nedáte preto, lebo v podstate môže ísť na bitunok len tá zviera, ktoré samo pôjde hore na ten kamión. Ono nepôjde, lebo sa nepohne. Nutnú porážku sme mali, zobrali sme ho, donesli sme, zabili to, spracovali, bolo to podmienečné používateľné meso, dávali to otepené opracované meso do konzervu, do ďalších. Dneska nie, dneska tam sa vám trápi 3 týždne, tá kráva zdochne a potom to zobere kafilérka. Nemáte kde to dať. Nemáte žiadne tento. To sú skutočné veci, ktoré ešte stále ťažia to poľnohospodárstvo. Ktoré asi dnes úplne všetky nevyriešime, ale minimálne o nich teda vieme rozprávať a upozorniť na ne. Ktoré sú v poľnohospodárskom odvetví také tie kľúčové pozície, ktoré momentálne majú ten najväčší deficit pracovníkov? Podľa mňa zootechnika nenájdete veľmi ťažko. V Nitre, ja som chodil ešte na ten zootechnický odbor, dneska je tam výroba potravín, neviem, bio potraviny, neviem, aké smery. Dneska nenájdete mechanizátora. Každý mladý človek, keď aj má vzťah trošku, tak predáva stroje, predáva chemikálie, predáva osivá a súčiastky pre poľnohospodárstvo, ale nepôjde robiť agronóma. Agronóm musí byť od rána do večera na poli, musí sledovať počasie, musí sledovať rastlinky, musí vedieť, kedy, čo, s čím striekať, či proti burinám, či proti nejakým škodcom, či tam treba dať nejaké hnojivo. Čiže musia byť odborníci. No takýchto ľudí dneska nenájdete. Nie. A pred chvíľou som hovoril, že ani už dokonca ekonóma nenájdete, lebo keď je trošku šikovnejší, tak robí to doma. No ale také veci ako zootechnika alebo agronóma sa domu robiť nedá. Tam musí byť. Hej, musí to sledovať a je ich málo. Keby sme to mali nejako takto všeobecne zhodnotiť, tak ako sa dnes na Slovensku funguje poľnohospodárovi? Lebo často sa opakujeme alebo vraciame hlavne k tej personálnej problematike, čiže k ľuďom a k nedostatku ľudí. Ale čo sa týka tých ostatných vstupov a komodít, ktoré ovplyvňujú ten život poľnohospodára? To sa strašne zmenilo. V poslednom čase od roku 2021, keď ja konkrétne som platil v decembri 1600 eur za elektriku, na januári 2022 som platil 5600. To bol taký obrovský náraz, že som volal do východoslovenskej energetiky, som sa pýtal, že či náhodou pomiešali faktúry. Nechceli sme tomu veriť. Teraz si zoberte, že keď som za 12 tisíc kupoval 10 tisíc litrov naftu a tá nafta teraz stojí od 15, 16, 18, 14, podľa toho, že aké obdobie je, aká je na tomto, na medzinárodnom trhu. Tie vstupy sa obrovské zvýšili. Na druhej strane, čo my
vieme predávať a naše predajné ceny presne opačným efektom klesli. V prvom rade nás strašne ovplyvňuje tá vojna na Ukrajine. Dovoz ukrajinských výrobkov, aj obilovín. Však si zoberte, že som predával v roku 2022 za 300 eur tonu sušenej kukurice. Minulý rok, 2023, som predával za 130. To znamená, že z 300 kleslo na 130. A to ďaká kvôli tomu. Pšenicu sme predávali za 255 eur za tonu 2022 na jeseň, 2023 za 130, 140, maximálne 150 podľa toho, aké tam bolo zloženie. Čiže to sú veci, ja som mal len z kukurice a pšenice 229 tisíc straty. Nikto mi to neuhradí, nikto mi to nedá. Bojujeme ešte potom vis major s počasím, s vodou, s suchom, so všetkým. A nakoniec teraz za minulý rok ešte nemáme zaplatené ani cen dotácie. Čiže tá dotácia, ktorá v podstate by mala vyrovnať rozdiel výrobnej a predajnej ceny, nám ešte neprichádza. Teraz máme založiť novú úrodu bez haliera, bez pomoci, bez všetkého a ešte zo straty. Banky majú obavy, každá banka hovorí, že my vám pomôžeme, nie. Oni majú obavy, väčšina, že čo keď nedostanú dotáciu, čo keď nebudú vedieť splácať, čo keď. A tam je tá stále tá otázka, čiže oni sú tiež takí, sú v pozore proti nám ako. Jak som spomínal, robím toho súdneho znalca, ohodnocujem pozemky. Viete, za posledný mesiac x požiadavok som mal na ohodnotenie poľnohospodárskej pôdy za účelom predaja, za účelom čerpania úveru, lebo v podstate tie podniky nevedia ako ďalej. Čiže ja si myslím, že teraz je veľmi kritická situácia. Predtým 2 roky sme mali COVID. Každý to vie. Tam boli tiež určité obmedzenia, tak to vám ochorel, musia byť doma 2 týždne, 3 týždne, neviem čo, v karanténe. Ale teraz ten systém je veľmi zlý. Hej, není vôbec. Keď zoberieme, že pred 10 rokmi som predávalo 3,70 alebo 4,60 za kilo teliat mesového typu alebo slovenského strakaté, tento rok predávam od 2,80 do maximálne, keď sú malé 70 kilové bičky, 4,30. Čiže tam je tiež obrovský pokles. Minulý rok sme začali predávať kravy po dlhom roku zo 45 halierov na euro 60, už tento rok len euro 5. To znamená, že v podstate nechce nikto. Každý kupuje lacné výrobky, donesené výrobky. Takže to je ten problém, že v podstate aj ten obchod sa takým spôsobom zastavuje, alebo ide zlým smerom v poľnohospodárstve. Napriek všetkým tým okolnostiam, ktoré alebo dobe, ktorá možno nepraje úplne poľnohospodárstvu, tak venujete sa mu od tej svojej vysokej školy prakticky celý život. Vyplynulo to zo zázemia rodinného, ktoré ste mali. Boli niekedy v tom životnom období, bola niekedy nejaká etapa, že ste si povedali, že zavesím to nakoniec a idem sa venovať niečomu úplne inému, alebo ste proste oddaní tomu poľnohospodárstvu? Myšlienky, že skončím, boli, ale myšlienky, že idem inde robiť, neboli. Takže v podstate to bolo také, že vedel som, že to aj tak neskončím. Jednoducho, ja už asi dokedy budem žiť, budem toto robiť, takže nikdy som nechcel ísť do iného odboru, iného fochu. Veľa kamarátov hovorilo, že majú 10 ľudí v Čechách, 80 eur majú na hodinu, či korún českých, 40 dá pracovníkom, má čisté. Nikdy ma nelakalo. Nikdy. Jak som spomínal, volali ma aj na viaceré miesta ešte. Má som dokonca ponuky aj na ministerstvo ísť robiť čas. A jednoducho som to odmietol, lebo vedel som, že to je len čiastkové. To je dvoj-trojročná záležitosť. Nie som taký typ človeka, ktorý by som
dajak chcel skákať, hej, z jednej strany na druhú. Tomu sa venujem celý život a tomu sa budem venovať. Moja taká záverečná otázka by bola trochu na odľahčenie, že je také v súčasnej dobe moderné, že vrcholoví manažéri, biznismeni veľkí, odchádzajú relaxovať na vidiek do toho vidieckého prostredia. Možno v nejakom súzvuku s prírodou sa chcú vrátiť. Ale ako relaxuje taký poľnohospodár a čo sú možno troška vaše koničky? Prezraďme aj o tom. Moje koničky sú v podstate ja strašne veľa. Keď mám voľného času, tak sa venujem regionálnym dejinám okolo Veľkých Raškoviec, Veľký Kapušán a tam okolité dediny. Píšem aj knihy o tých veciach, aj som také už aj vydal. Zaujíma ma, ako ľudia žili dávno. Mám napísanú jednu knihu o podstate o družstevňovanie. Čiže v podstate taká, to je moja relaxácia. Nehovorím, že som nebol v zahraničí, bol som asi 4 krát, čo sme išli ku moru, to bolo v podstate v septembri, keď ich trošku požatvá, ešte pred sejbami. Áno, ale mne vyhovuje, keď je dlhý víkend, piatok, sobota, nedeľa. Sadneme do auta, keď sme mohli, keď také počasie boli, išli sme do Maďarska alebo s manželkou. Pre mňa to bolo také ako doplnenie. Ja neveľmi mám rád dlhé výlety, a desaťdňové a dvojtyžňové. Ja radšej také tie... Kratšie. Viackrát, ale radšej 2-3 dní. Bohužiaľ, tento rok sme boli ešte len raz. Či ani nie. Minulý rok sme boli. Tento rok ani raz asi. A takže... Uvidíme, no, jak to bude. Takže nie. Väčšina, ja neližujem. Väčšina ľudí, keď lyžuje, tak naplánujú na tie, keď deti zimné majú prázdniny, alebo v zimné mesiace, že idú, ale ja neližujem, takže mňa to takým spôsobom neláka. Takže my viac radšej pôjdeme tak, kde na také oddychové dačo. Tak ďakujeme pekne, pán Bučko, za také inšpiratívne pohľady i rozprávanie. Niesli ste nás viac do tej problematiky agrosektora a poľnohospodárstva. Verím, že sme upozornili tak decentne, diplomaticky aj na tie problémy, na ktoré sme chceli upozorniť, ale takisto aj ponúkli taký pekný obraz o slovenskom poľnohospodárstve a slovenskej krajine, pretože predsa len žijeme v regióne, kde je to pre nás taká tá prirodzená devíza, ktorú tu máme, na ktorej môžeme čerpať. Takže ďakujem za váš čas. Ďakujem. Milí diváci, vám takisto ďakujeme za vašu pozornosť. Prajeme pekný zvyšok dňa. Dovidenia.